Tak pokračujeme ďalej. Pokračujeme ďalej, sme tu opäť. Ja som do druhého levely furt umierám, pri 5% maximálne som dostal. Ďalej sa nedostanem. Takže to skúsim. Vytočím palce. Áno, presne tak, ja hovorím ten, lebo som ukazoval, že do tohto levelu budeme ale neviem. Teraz robím, že aj henty ostatné levely nemám dokončené. Sú tu nejakí ďalší hráči pripojení? No sú ale u mňa žiadni. No. Ľudia, vidíte, že u mňa nie sú žiadni, ne? Dobre, dobre, čo tam je? Bohužiaľ, kamoša bohužiaľ nevidíte obrazovku, lebo on to hraje na mobile, takže... Sakra, ľudia, no to je dosť ťažké. A ty je štvrtý level? To je štvrtý. No. No to, čo je potom monochrome. No. Ideme ho naskúsiť, uvidíme. To nedáš. Jak vieš? Na konci, no. Tu na začiatku je to easy, hej. No ja to neviem dať. No ale na konci je tá raketka, kde musíš ísť hore do toho kruhu. Ja to je ono? Áno. Vieš? Musíš ísť na konci hore. Ľudia, vieš, že tam musíš ísť do toho kruhu. Viete to, že? Však som povedala, že som išiel hore. Hej. Čo robíš? Idem do neho prejsť. Niečo. Ťažké to bolo na mňa. Dobre. Takže ľudia, on si zahraje iný level, pretože na ňom je to moc ťažké. Áno, je to moc ťažké. Tam je tak aj ten druhý ťažký. Ja som ešte nespravil. Ja budúce už byť rozpravený. Ja mu hovorím ľudia. No. Na budúce videách už byť rozpravený. Tak. Sakra. Aké ste mali prázdniny, sviatky, Vianoce? No, pravda, no. Pravda. Napíšte do komentárov, čo ste dostali na narodeniny, na Vianoce, ako dáčiky si dostali. Bude nám to napíšte do komentárov, nebojte sa. Áno, napíšte vám to a za ďalší odber, ak sa hovorím na video, No. že za ďalší odber odhalím svojho psa. No vôbec nekúšaj, nebojte sa. Akože... A skúste si tipnúť, napíšte do komentárov, aká terasa. Áno, presne tak. A ten, kto napíše správnu odpoveď, tomu pošleme čupačup hľadko. Pohybujem. No. Ale to asi nevládnu. Ale ja čupačup si... Dám takú malú napovedu, nemá chlopy. Má chlpy. No nemá chlpy, ale taká, no vlasy má. Nehovor. Nemá chlopy. Nemá chlpy, no. A má niečo iné. Má kožu. Ale potom ešte niečo. Má aj oči, aj ústa. Ale na tú kožu ešte niečo. Niečo aj chlpy, ale my to máme na hlave. My ľudia. A No. má aj 4 labky. Nebojte sa. Obyčajný pes len nemá chlpy, ale proste to slovo miesto chlp tam je na V. Proste To má vankúše? Aj teraz. On tam má vankúše? Aj teraz sa nemá tú vec a ja vám poviem, čo to je za vec, hej.
Ona nemá, náš pes nemá chlpy, ale má vlasy. A nepovieme, čo to zaraz budete hádať, dobre? Ľudia. Pozrite sa, ľudia, jak mi to ide. Dobre, nie je to celé ťažké, ale idem to. Ešte to spravím. Ne, 89% som mal, skoro som to spravil. Dvakrát. Ježišmária. A ja som to hore. Tento level robíme potom, hej? A ešte mám pre tom slovo, že je to fena. Áno. Ja urobím tento level. Máme fenu. Áno, máme dievča, presne tak. Tak. A volá sa Maggie. Ticho. Áno, áno. To môžu vedieť. Ale volá sa Maggie, áno. Ale keď vám modelíme, budete hádať, čo to je za rasu, hej? Skúste nám do komentárov. Áno. Budete nám to písať do komentárov. Možno odhalíme jednu gamerku. Jak? Čo hráva. Čo? Tiež čo tu hráva. To. Volá sa... Nezačína na R. Tá Aja jedno vyhral. Ja. Takže. Ja. Dobre ľudia, takže v tomto videu ešte budem robiť, skúsim urobiť všetky levely, ale pochybujem sa, že Skús spraviť každý level 3 pokusy. Keď nespravíš na 3 pokusy, poďš do ďalšieho levelu skúšať. Aby videli každý level. Na 3 pokusy maximálne? No, 3 pokusy, keď nedáš na 3 pokusy, poďš na ďalší level. Ale nie, že... Nemusíš spraviť. Keď nespravíš na 3 pokusy, ideš ukážať iný level, aby videli každý level hráči, no ne, diváci. Posledný level nedám. Už videli, že level videli? Nevideli. No tak. Môj že level nevidia. Dobre, ľudia, poďte sa. A mi to teraz ide. Teraz hrám ten prvý rám. Pretože neviem prečo som to homolom zaklikol prvý. A mal som ísť hrať ten level, čo ten funky ten. A funky ten som mal ísť hrať, ale som zaklikol tento prvý. Ne. Ale tam treskol. To mám na prvý pokus. Fakt? No ty si frajer. Ale aj ten prvý level. Tento level. Keby som videl, som ten fialový s modrým. Proste chápete. Tvarou. Modrou tvarou. Mám modré ústa a modré oči, hej. Julia, tento level skúste, ale je dosť ťažké. Napíšte do komentárov, nakoľko ste dali, ktorý level, nakoľko pokusov. Áno, a nezabudnite, že toto je v Robloxe. No. Hej. Vyzerá tá hra, keby to je taká kostička a tam skáče niečo, no to keď vo vzduchu a preskakuje špic v Robloxe. Ja mám aj ozásny geometry tež, ale na mobile, to nemôžem dosť ukázať. Takže ľudia,
Už mám 3 pokusy. Takže toto ste už videli. Teraz máme tento level. Mochrom. Ten nemám rád. Ľudia. Ľudia, toto je ťažký level, že keď už toľko s tým vyhraje, tak sa ku mi zahrajte, ale pochybujem, čo ho dáte. A to možno nájde nejaký fajšmer, ktorý to dá? No, však áno. Každý mám do komentárov, že áno, dal som ten level na 15. pokus, alebo na druhý pokus. Volá sa to Mochrom. Je tam Mochrome, sa to píše, ale no, chápete? Je tam Mochrom. Už možno dám, lebo po tej raketke je už koniec, vieš? Aha. Hej. Strašne komplík. Ako máš parádnu raketu. Ukáž, do ťažké, ideš. Dobre, pozor. Pozor, dáš špic. Dobre, poď. Oj, to je ťažké. Fúha. Odval! Komplet na 4. pokus. Dobre. Dobre. Áno. Dobre. Takže, ja ste videli, že od tohto levelu mám do tohto levelu. Tak dáme funky time. Čo? Poďme skúsiť spraviť ten funky time. OK. Ukáž, čo je v tebe. Keď skúsim to, no. Fúha. Tak to by som nedal, to je ťažké. Čo? Možno ho dám. Ľudia, toto si musím natrénovať. No, tak poďme teraz ďalší level. Dobre. Tak, to bol ten ťažký, dáme ďalší. Neon. No. Čo? Fúha. Tak to musí byť mega ťažké. Toto, kto dá tento level, napíšte do komentárov a budete frajeri. To je nejak dole hlavou, poď sa na to. No a tá raketka je proste naopak. Vy keď chcete ísť hore, musíte dať dole. Vy keď chcete ísť dole, musíte dať hore, lebo tá raketka je opačne proste. To raz ideš tak, raz tak. Fúha. Viete, vy keď No. idete dole, musíte dať hore. A keď idete hore, musíte... Dať dole. Áno, presne tak. A keď to hrajete na Xboxe alebo na PlayStatione, tak keď pôjdete hore, tak nevygáte nič. Keď pôjdete dole, zmačnete skôr na PlayStatione, ten krížik, a na Xboxe Ačko. Keď pôjdete dole, v tomto levele, keď tu na tento level niekto. A bude fakt, že profik. Ľudia, to je ťažké level, ale... Ľudia, toto je... Keď toto niekto dá z vás, tak... Možno nebude profit v tomto, lebo tento level... Je mega ťažký. Je, no. Dobre, tak ukáž ďalšie levely. Ja by ste dole páčku, keď ho hráte na Xboxe. Alebo na poličku, samozrejme. Dobre, ale ťažké, dobre. Ďalší level je takýto. A to bude mega ťažké, nebude?
Fúha, už teraz vidím, že to bude niečo rýchle. Fúha. Aj, to je mega ťažké. Ďalší level, Lukáš. To je posledný. Tam je 5% spravených, ale to musí byť mega ťažké. Poďte sa na to. To je mega ťažké, tam sú také čierne diery, ktoré vás zoberú niekam do vesmíru. To čo tam máš robiť? To je mega ťažké, to nežkáš ísť. Viem, len. Len si sa zabije, no, to sú mega ťažké. To sú už mega ťažké levely. No tam tu je tento. Už v začiatku. Zase, no. No to je posledný level. No. Tuto hrajú 3 hráči. No. No ja tu nikoho nevidím. Možno ide. Ďalej možno. A v tomto leveli už tam 4. Dobre. V tomto je 1. A teraz budem druhý. Ideme všetko. Keď tento level niekto dá, a bude vážne, že je profík. Vážne, že bude profík potom, keď to niekto dá z vás. Tak, napíšte to do komentárov, keď No. dá z vás niekto tento level. Tak to rozhodne napíšte do komentárov. Sme dali, koľko z vás sa dali. Či sme jediní, ktorí to nevedia dať, alebo či to takí viacerí. No, pravda. A tento level je taký neonoá. Neono-i-r, to je napísané. To je ten neon, no. No, neono. Ide ho skúsiť dať? Skúsim, no. Ľudia, a to je ťažké, lebo keď toto niekto dá, tak mi treba ešte na komentárov. Lebo tento level, a keď niekto dá ten červený, čo som ukazoval, ten červený, keď niekto dá, a mne profík, lebo to je už predposledný level. Toto je pred tým predposledným, ale ťažké aj tak. Ľudia. Tento level je ťažký strašne. A tento Funky Time je ešte ľahší. Ľudia, ťažké to je. Keď tento level dá, tam ti profík. Už to ukončíme. Takže, ľudia, z tohto videa by to bolo všetko. Určite toto video bude mať asi veľa lajkov, keď to bude také dobré. No, bude dobré. A čaute! Presne tak, Vidíme čaute. sa na budúce. Áno, uvidíme sa na budúce, tak čaute. Čaute. Ďalšie videa, dajte. A nezabudnite dať like a odber. A keď je odber, tak odberím svojho psa. Dobre? Tak čaute.